Monika Absolonová a Michal Hudák. Prosím vás, zatvorte okno, ťahami na 50-ku. Hostia, ktorí to vedia poriadne roztočiť. Normálne si takhle lehnú a kdekoliv zbejme. V hudobno-zábavnej show. Minulé vám skýnať vyhodili, pán Petr, lebo sme si tam s rodinou priniesli trošku jedla, veď ten gril vôbec nedymil. Ideme sa zmestiť kuna do vrecka. Nejednu šelmu tam mám. Fotíme sa, alebo niečo začína prvé. Stiahni brucho. A ja už mám 15 minút stiahnu. Všetci je tak krásná, přepichová vec. Ale prachy si za nej nekoupíš. Dopadlo to tak, že mě Mišo prodával za pivo. Všetko, čo mám rád. V piatok o 20.35 na Jojke.